Tomáš tam ako hlavný rozhodca, hlavný štartér. Nosice Ačko. Vážení prítomní, na vysvetlenie, nie že by to chalani nezvládli, ale Maťo Repka, ktorý súťažil s nimi, mal rád aj túto súťaž. Týmto chceli dokázať a povedať, že im chýba, že bez neho to už nie je také, aké to bývalo. Takže ďakujem chalani. A Maťo, ak si naozaj tam niekde hore, tak im drž peste, sledujte hasičské súťaže kade-tade. Život sa s nami niekedy nemazná. Takže venované ešte raz Maťovi Repkovi, v tomto prípade na tom N-ku absolútne nezáleží. Horný Moštenec muži, Lednické rovne muži, Dulov ženy. My pokračujeme ďalej v našej hasičskej súťaži.